Poď sa pozrieť, ako tento Holanďák pripravil Slovák žijúci v Česku. Aby bol Holanďačik úplne šťavnatý, tak určite použiť najlepšie bravčové a neboli vepšové maso namleté. Môže byť samozrejme aj pol na pol s hovedzím, ale s tým bravčovým je to také proste masnejšie. No a aby bolo dobre šťavnaté, tak deň vopred alebo večer vopred si to mäso zaleješ trochou mlieka, dáš tam sol, čierne korenie neboli pepš, trošku to tak zamágaj, nech tam sa pekne vsiakne to mliečko. Keď vidíš, že to už takto vpilo, tak kľudne ešte trošku toho mlieka tam pridaj. Tak. A ono bude pekne také vláčne. On to pekne vpije, to sa neboj. Nielen ja, ale určite aj ty máš rád bramborové pyré bez hrudiek. Takže ja si ho teraz uvarené zemiaky si prepasírujem cez sitko, aby to bolo hladké, bez hrudiek. Nemám ten pasírovač, určite, že by sa to dalo aj tým a bolo by to rýchlejšie, jednoduchšie, ale keď ho nemáš, tak aspoň ti ukážem, ako sa to robí. Hej. Takže pekne si takto nabereš. Potrebuješ inak na to, že je brutálne veľa sily a vlastne potrebuješ takto tie brambory pekne prepasírovať. A dúfaj, že ti neodtrhne ruku. Pozri na to. Riadna hrudka. Niektorí teda radi používajú tyčový mixer, ale ten určite neodporúčam na zemiaky, pretože obsahujú veľa škrobu a budeš to mať jak blato, jak proste lepidlo, takže určite to nerob tyčovým mixerom. Daj si tú námahu, fakt, to je skvelé takto, keď je to prepasírované. Keď máš prepasírované, už tam ide iba maslo, ktoré musí byť studené, pokrájané na kocky. Ja som tam dal samozrejme troška soli a ja tam teda dávam pol na pol smotanú s mliekom. Je to také vláčnejšie. A teda buď to urobíš normálne, že mixerom, ale tým, že ja nemám toho nejak veľa, tak to urobím kľudne takto metličkou. No a nakoniec pre chuť tam ešte zastrhám trošku muškatového orieška. Ten vonia až sem. Mňam. Mäso nám pekne odležalo v chladničke cez noc. Tu je nastrhaná gouda. Ja tam pre chuť a farbu dávam do holanďaku aj trošku petržlenovej vňate, takže si ju trošku nakrájam nadrobno. Mäso zmiešané, môžeme ísť urobiť obal. Aby sa ti nelepilo vlastne to mäso na ruky, tak je dobre si trošku tie ruky tak dať do vody. Vezmeš si a je dobré, keď keď mleté mäso trošku takto obúchávaš, to je inak dobré aj na burger a tak ti vlastne vyjde z toho ten vzduch. A potom vlastne pekne drží pokope. Tak. A urobíš si z toho takto pekný holanďačik. Tak, takýto krásny holanďačik. A obalíme v trojobale. Holanďačiky obalené, olej rozpálený, takže môžeme ísť vysmažiť. Ako môžeš vidieť, z toho pol kila mesa mi vyšlo tých 5 holanďakov, takže je to cca nejakých 100 gramov má jeden. Tak, opatrne. A smažíme do zlatova. Tak, holanďaky sú hotové. Naše zemiakové pyré. Holanďačik. Opäť niečo pre fajnšmejkerov. Tak, tadá!